Rieka zbierka uvádza zbierku vyučovania kázni doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum Viery. Pripravil som takú kázeň, ktorú som nazval Kríza Jána Krstiteľa. Ale keď som o tom bližšie rozmýšľal, že teda ako v duchu by som to hovoril a modlil som sa, aby to bolo slovo, ktoré buduje, ktoré nie je len vyjadrením nejakých mojich pohľadov alebo skúseností, tak som prežil také napätie, dá sa povedať, že väčšina mojej služby je zameraná na nejaké hraničné situácie, na také krízy, také, kde kresťan potrebuje vytrvalosť a ako keby išiel tunelom a potrebuje veriť, že ten tunel, kde síce sa ide dopredu, ale ako keby bolo prerušené spojenie s nebom, že ten tunel raz skončí. A nechcem teraz hovoriť o tom, že ako ja som k tomu prišiel, že len taká poznámka, že tým, že sa viac pohybuje medzi staršími kresťanmi, tým nemyslím vekom staršími, ale dlhšie kresťanmi, tak mám takéto skúsenosti, že často títo kresťania, aj so mnou, teraz nechcem oni, ale proste my, ktorí sme dlhšie veriaci, máme tendenciu byť sklamaný. Že to nie je také, ako sme možno čakali, alebo ako sa to hovorí v písme, alebo ako je to niekde inde. Čítame o prebudeniach v dejinách. Máme sklamanie z vlastných pádov, z nevyriešených problémov, z nevypočutých modlitiev. A môj dojem je, že tento útlm viery alebo nadšenia cirkvi, teraz nemyslím nadšenia, ktoré je nejaké hurá nadšenie, ale takej istoty, že všetko je dobré, čo Boh robí a ako je to, tak je veľmi závažnou prekážkou svedectva pre ľudí, ktorí sú neveriaci. Pretože oni vnímajú nielen to, čo hovoríme, ak hovoríme, niektorí ľudia proste prestanú hovoriť a mlčia. Ale kresťania, myslím, prestanú hovoriť o viere. Dá sa to zdôvodniť všelijak, ale je to závažný problém. A niektorí hovoria ďalej, ale tá hĺbka toho ducha, ktorý je zranený z nevypočutých modlitev alebo z nevyriešených problémov, tak ten sa nedá zatajiť. Tá horkosť toho ducha sa prejaví pred ľuďmi, kde by sme to najmenej potrebovali, aj v situáciách, ktoré sme máme nepripravené. Zrazu to tak sa vyvalí nejaká pochybnosť, alebo nejaké aj takto zle skončí, alebo čo si koľvek o tom myslíme, ľudia, ktorí nás počúvajú, si to veľmi rýchlo dajú dohromady. Stačí, keď sa kresťan sťažuje na počasie a niekto si povie, no tak na čo sa sťažuješ? Nie je počasie od Boha. Ja netvrdím, že každé počasie je od Boha, ale väčšinou ľudia to takto dávajú dohromady, lebo čakajú, že budeme konzistentní. No, tak už dlho hovorím o tomto, ale kríza Jána Krstiteľa, ja som mal potom taký silný dojem, dúfam, teda čakám, že je to od Boha, teraz nechcem to, tak hovorí pán, že by som to mal dať do kontextu, a ten kontext je Žalm 34, Dávidov žalm, ktorý predstieral pometenosť pred Abimelechom. Tak kto čítate Bibliu, tak viete, že Dávid utekal pred Saulom, raz to už nezvládol celkom, že ho Boh ochráni aj v Izraeli, tak
odišiel k Filištíncom. A tam bol tento nejaký miestny kráľ, väčšinou to boli nejakí mestskí králi tam, takže nepredstavujeme si kráľa ako veľkého štátu. A on tam predstieral, že je pometený. Nejak sliny púšťal, alebo čo. No. A teraz ten žalm začína takto. Zvelebovať budem Hospodina v každom čase, ústami ho budem ustavične chváliť. Hospodinom sa budem chváliť, pokorní to počujú a zaradujú sa. Oslavujte so mnou Hospodina, spoločne vyvyšujme jeho meno. Hľadal som Hospodina, odpovedal mi. Vytrhol ma zo všetkých hrôz, tí, čo ho úzru, budú žiariť, ich tváre sa nezapíria. Tento úbožiak volal, Hospodin ho vypočul a vyslobodil ho zo všetkých súžení. Hospodinov anjel tábori okolo bohabojných a vyslobodí ich. Skúste a presvedčte sa, aký dobrý je Hospodin. Blahoslavený muž, čo sa utieka k nemu. Bojte sa Hospodina, jeho svätý, lebo tým, čo sa ho boja, nič nechýba. Levíčatá môžu jediť a hľadovať, ale tým, čo hľadajú Hospodina, nič dobré nebude chýbať. Je to žalm človeka, ktorý uteká pred nejakým, kde mu ide o život, pred hrozbou. Zaujímavé, nie? Plná dôvera, Hospodin je dobrý, skúste to, tam je doslovne ochutnajte. Keby ste mali ochutnávku niekde, že aké to je dobré. A toto by som chcel, aby bol kontext toho, čo chcem hovoriť Jánovi Krstiteľovi, pretože Ján Krstiteľ, keď bol vo väzení, tak sa dostal do krízy a bol v tuneli. No toto, čo tu čítam, síce tam Dávid bol v ohrození, ale je jasné, že jeho duša sa je na výslní Božej milosti. Cítite to tak? Boh sa pozerá z neba s láskou a s milosťou a čokoľvek on prežíva, on nie je v tuneli. Dúfam, že cítite to tam. Ne? Boh ma vypočul, všetko je v takom poriadku, že už to lepšie nemôže byť. A ešte aj volá ďalších, poďte a skúste to, ochutnajte to. Aké je to výborné veriť v Boha, aké je to úžasné, všetko zodpovie, všetko vyrieši, žiadny problém. Ja som šťastný človek. Skoro by sme neverili, že ten nadpis tam platí. No, ale to je, tak by som povedal, normálna situácia veriaceho človeka, ktorý sa pohybuje na výslni Božej lásky. Teraz poďme do toho tunela. Vieme o z tej istej Biblie, aj z Dávida, ale predovšetkým o Jóbovi, a teraz vieme o Jánovi Krstiteľovi, že sú aj situácie, keď sme v tuneli, keď mnohí tam strácajú vieru, povedia si, ja už neverím. Keď čítate smutné svedectvá ľudí, ktorí tvrdia, že boli kresťanmi, uverili, všetko bolo, ale potom si niečo uvedomili, proste buď sa tragédia stala v živote, alebo sa pozerajú na svet plný utrpenia, alebo niečo. A zrazu viera zmizne a napíšu o tom knihy a chvália sa tým a hovoria o tom. Proste niekedy vám je až toho zlé. Aj, neviem, poznáte meno Francis Schaeffer, ktorý veľmi ovplyvňuje dodnes svojimi knihami veriacich a aj mne veľmi pomohol s knihou, ale jeho syn ten otvorene hovorí proti otcovi, že to bolo bláznostvo, crazy for God, proste. Až vám stisne, že nie len, že hovorí proti Bohu, ale ešte aj proti svojmu vlastnému otcovi. Takže toto nie je vymyslený problém. A ja preto hovorím o tom výslní, lebo keď sa stále hovorí o tom tuneli, tak niekto môže dostať dojem, že aha, tak kresťanstvo o ničom inom nie je, ako že idete v tuneli a veríte, aj keď nič neprežívate. No to nie je pravda. Ale ja mám také poslanie, alebo čo hovoriť práve k tým ľuďom, ktorí sú dlho v tuneli, aby vydržali. Pretože ak vydržia a cirkev bude mať takýchto vyskúšaných ľudí, tak určite sa to prejaví v evangelizácii. Ale tým nechcem povedať, že všetko je len v tuneli. Takže to je dlhý úvod. Teraz budem čítať k tomu Jánovi Krstiteľovi, kde sme v akomsi
inom prostredí. Prečítam aj udalosť, ktorá je u Lukáša zaznamenaná predtým, aby sme videli alebo vnímali taký kontext toho. Tam je o tom vzkriesení toho syna naimskej vdovy. Takže Lukáš, 7. kapitola, ak si otvoríte so mnou, od 11. verša. Lukáš, 7. kapitola, od 11. verša. Hneď na to odišiel do mesta, ktoré sa nazývalo Naim. Šli s ním jeho učeníci a veľký zástup ľudí. Keď sa priblížil k mestskej bráne, práve vynášali mŕtvého. Bol to jediný syn matky, ktorá bola vdova. Sprevádzali ju početný zástup ľudí z mesta. Keď ju pán uzrel, prišlo mu jej ľúto. Povedal jej, neplač. Potom pristúpil k máram, dotkol sa ich. Nosiči zastali a on povedal, mládenec, hovorím ti, vstaň. Mŕtvy sa posadil a začal hovoriť. Ježiš ho odovzdal matke. Všetkých sa zmocnil strach. Oslavovali Boha. Veľký prorok povstal medzi nami a Boh navštívil svoj ľud. Táto zvesť sa o ňom rozniesla po celom Judsku a okolí. O tom všetkom priniesli Jánovi zvesť jeho učeníci. Ján bol krstiteľ, bol uväzený. Ján poslal k pánovi dvoch u svojich učeníkov s otázkou. Ty si ten, čo má prísť, alebo máme čakať iného? Keď učeníci prišli k nemu, povedali, Ján krstiteľ nás poslal k tebe opýtať sa, či si ty ten, ktorý má prísť, alebo máme čakať na iného. Práve v tú hodinu mnohých uzdravil z neduhov, chorôb, z moci zlých duchov a mnohým slepým daroval zrak. Odpovedal im teda, choďte, oznámte Jánovi, čo ste videli a počuli. Slepí vidia, chromí chodia, malomocní sa očisťujú, hluchí počujú, mŕtvi vstávajú z mŕtvych a chudobným sa hlása evanjelium. Blahoslavený je ten, čo sa na mne nepohorší. Keď Jánovi poslovia odišli, Ježiš začal zástupom hovoriť o Jánovi. Čo chcete vidieť na púšti? Trstinu zmietajú vetrom? Alebo čo ste vyšli vidieť? Človeka oblečeného do jemných šiat? Veď takí, čo sa skvostne obliekajú a žijú v prepichu, bývajú v kráľovských palácoch. Čo teda chcete vidieť? Proroka? Veru vám, hovorím, viac ako proroka. Veď o ňom je napísané, hľa, posielam svojho posla pred tvojou tvárou a on pripraví cestu pred tebou. Hovorím vám, že medzi tými, čo sa narodili zo ženy, nie je nikto väčší ako Ján. Ján Krstiteľ podľa svedectva samého pána je najväčší z prorokov, dokonca je viac ako prorok. Je to niekto, kto pripravuje samému stvoriteľovi, vtelenému Bohu, cestu. A Ján je niekto, kto je nesmierne významný v písme, aj v jeho poslaní. Pán potom hovorí, že ten, kto je v Božom kráľovstve najmenší, alebo menší, je väčší ako on. Takže tu už hovorí o tom, že keď niekto nasleduje pána Ježiša priamo, že ho pozná v Duchu Svetom, alebo aj v tých dobách, takže má viac ako ja. To, čo ty a ja môžeme mať v Duchu Svetom, je väčšie ako mal ja. Ale to neznamená, že ten jeho príbeh, tak ako aj Jobov príbeh, k nám nemôže prehovoriť a nemôže nás povzbudiť k tomu, že ako to môže dopadať, keď sa nám zmení radikálne situácia, alebo keď nám veci nevychádzajú, ako si predstavujeme. Takže, čom bol Jánov problém? Myslím si, že o tom netreba veľa hovoriť, ale aspoň si to pripomeňme. Ján bol podľa svedectva písma, aj podľa Ježišových slov, človek obrovskej viery. Bol to Eliáš, ktorý zmieril generácie otcov so synmi. Bol to človek, ktorý bol radikálne
asketický, v tom zmysle, že sa ovládal, býval na púšti, bol plný Svätého Ducha. Bol odvážny a prebudenie, ktoré vzniklo, je zaznamenané, že celé Júdsko vychádzalo na púšť. Ľudia boli tak ovplyvnení tým, že masovo robili pokánie. To, neviem, či sa nám vôbec sníva o takom niečom, že by, predstavte si, celé mesto ide niekde za mesto a hovoria, my sme hriešni ľudia, my potrebujeme sa s Bohom zmieriť. Tá doba nebola nejaká pobožná, teraz ja to nebudem tu rozoberať, ale rozhodne si nemôžeme predstaviť, že nejakí Izraelci všetci boli nejakí veriaci a pobožní. To bola doba helenizmu, keď všelijaké náboženstvá vládli a všelijaké skupiny boli aj v Izraeli proti sebe postavené. Takže to nebolo nič malého, že ľudia išli na púšť a išli sa krstiť, aby vyjadrili ľútosť nad svojimi. Tento Ján, ktorý mal takúto obrovskú moc Ducha Svätého, bol zároveň neuveriteľne pokorný a to slovo, ktoré sa často cituje, si myslím právom, hovorí o jeho charaktere, pretože keď mu prišli povedať jeho učeníci, vieš čo, ten, o ktorom si zvestoval, že má prísť, ten krstí viac ako ty, proste má viac nasledovníkov. Oni hovorí, ale ja sa teším, ženich sa raduje, teda, že teda ženich prišiel a táto moja radosť je, tam to nie je ženich, ale ženichov priateľ, ktorý je pri ňom a počúva ho, sa raduje zo ženichovho hlasu a táto moja radosť je úplná. On musí rásť a mňa musí ubúdať. To je veľmi známe slovo. Ja by som bol rád, keby som mu lepšie rozumel, čo sa týka môjho vnútra. On musí rásť a ja sa musím zmenšovať, to má menší, to má roháček, so ja musím sa strácať. Toto povedať naozaj úprimne znamená byť neuveriteľne nesebecký. Totálne odovzdaný službe, ktorú mu Boh dal, je tu ženich, čo je Kristus, Pán Ježiš. On vykonal svoju službu a ja sa musím stratiť. Takže o Jánovi vieme, že má obrovskú moc, obrovský úspech a je neuveriteľne pokorný. Nevstúpilo mu to do hlavy. No ale potom príde čosi ako neúspech a to nevieme, len uprostred tohto všetkého napomenie Herodesa. Že Herodes žije v bezprávnom zväzku, v cudzoložstve. A on mu do toho začne hovoriť. No len zrazu namiesto pokánia tu je reakcia, že ho sadia do žalára. Môžeme len rozmýšľať, že čo to s človekom urobí, keď so zástupov, ktoré ho poslúchajú, keď hovoril vojakom, pamätáte si, čo majú robiť? Rímski vojaci sa ho pýtali. Čo máme robiť? Proste ľudia naozaj robili pokánia. Teraz zrazu je tu jeden, ktorý namiesto pokánia marš do väzenia. Takže to musel byť šok aj pre Jána. Ak bol zvyknutý na voľnosť púšte, no nepredstavujme si Saharu, tá púšť, ktorá je judská, je čosi ako suchá krajina, ale nie je to úplne bez rastlín a bez akéhokoľvek možnosti tam žiť. A ten šok musel byť vážny. Teraz on je sám vo väzení, Herodes ho síce počúva, ale niečo aj robí, ale určite ho neprepustí. Proste vzťah k tej žene je silnejší, sex je silnejší ako pokánie, ako duch Boží. Pre ňo, tak duch Boží je silnejší, ale Herodes dal viac na vzťah, na sex, ako na Jána Krstiteľa. A v Jánovi to dačo začne robiť, pretože zároveň počuje, že Ježiš robí obrovské zázraky. My sme čítali ten
dojímavý príbeh o tej vdove, ktorá dostala svojho syna späť, čo je úžasné, proste neuveriteľný príbeh. A potom, keď to Ján počul, že čo sa všetko deje, tak poslal za ním. Tak to je veľmi zaujímavé, že za ním to poslal, pretože ak by bol Ježiš podvodník, tak by nebol, nemalo by veľký zmysel k nemu poslať. Ale Ján by asi bol uhádol z toho, čo mu odkáže, že teda či je naozaj to Mesiáš. Pretože ak sa podvodníka spýtate, či je naozaj to, čo hovorí, no tak začne dokazovať, že áno. Ježiš nič nedokazuje, on mu hovorí, však ste videli, odkážte mu to. Takže Ján možno takto uvažoval, že podľa reakcie zistí, že či to je naozaj. No len toto je kríza verejných vzťahov, alebo ako to neviem povedať, to je obrovská kríza, lebo Ján, ktorý vyznal, vysvedčil, že toto je Mesiáš, ten zverejne pochybuje. No tak to je facka, ktorú neviem, či si vôbec vieme domyslieť. Zástupy, ktoré zmenili vzťah od Jána u Kristovi a nasledovali ho, pretože Ján povedal, že to je Kristus. Teraz počúvajú, tak ako to je? Viete, ako to zapôsobí, keď niekto, kto je zástancom nejakej veci alebo nejakej politiky alebo niečo a teraz zmení úplne názor, proste čelom vzad. No Ján neurobil čelom vzad, ale začal sa kolísať. Nezabudnime, že kto to bol Ján. Pokorný človek, obrovskú moc má. Napriek tomu väzenie, samota a neúspech s Herodesom a zrejme tam bolo aj nejaké porovnávanie. Teraz Ježiš je niekto, komu ja som poslúžil. Dal som mu svoj život. Pre neho som tu bol. A nie? Ján žil pre Ježiša. Ešte kým ho nikto nepoznal, preto prišiel, aby oznámil, že tu je Ježiš. Povedal, ja musím zmiznúť. Teraz Ježiš bol zároveň jeho príbuzný. Viete, že boli aj telesne príbuzní. A tento Ježiš kriesi mŕtvych, uzdravuje, nasycuje zástupy. No ale tam má príbuzného, ktorý mu je v istom zmysle najcennejší, lebo najviac pre neho urobil. A Ježiš nič. Ani Herodesovi nič nepovedal. Ani Jána nevyslobodil. Ani sa nevyjadril o tom, nič nemáme zapísané. Možno, že sa niekde vyjadril, ale ak to písmo nezapisuje, že Ježiš napomenul Herodesa, alebo ja neviem, Jánovi odkázal, neboj sa, alebo čo. Proste nič tam nie je. A myslím si, že dobre si vieme predstaviť akúsi hlbokú urážku alebo bolesť z toho, že niekto, komu sme venovali, tak povedať, život, teraz za nás zabudol. Stalo sa vám to? Prestal si nás všímať. On tam má slávu, on tam robí proste má to by som povedal heyday, proste fantastické sa mu darí. A ja som tu v base sám, hrozí mi smrť a on sa o mňa nestará. Zabudol? No určite vieme, že nezabudol. A viem si predstaviť, že Ježiš sa vo svojich modlitbách hodne modlil za Jána. Ale to viem len preto, lebo absolútne dôverujem Ježišovi. Proste pánovi Ježišovi absolútne dôverujem, že na ňo nezabudol. Lenže ja viem o kríži a ja viem o vzkriesení. Ale Ján o kríži a o vzkriesení nevedel, teda ešte to sa neudialo. Takže pre Jána bol Ježiš niekto, kto bol príbuzný, kto bol prorok, kto zrejme bol Mesiáš, no ale ako môže Mesiáš na ne zavolať? No to muselo, tam musela byť obrovská kríza. A myslím si, že toto zranenie, ktoré Ján z tohto mal, Ježiš vyjadruje veľmi silne alebo veľmi výstižne v tom, že mu nielen odkazuje, že však pozrite sa, čo vidíte, ale hovorí tam jedno blahoslavenstvo, ktoré sa málo kedy vykladá,
Možno, že by bolo zaujímavé. Počul už niekto z vás vykladať toto blahoslavenstvo, ktoré tam Ježiš povedal? Nikto nikdy? Ja som ho tiež nikdy nevykladal, ale je to veľmi zaujímavé blahoslavenstvo. Blahoslavený, kto sa na mne nepohorší. Z toho vyplýva, že nie je ťažké sa na Ježišovi pohoršiť. Ten obraz pána Ježiša, ktorý sa väčšinou prezentuje, je, že to je dokonalý človek, obetavý, láskavý. Proste nič zlého na ňom nemôže nájsť. Amen? Len keď začnete s ním žiť, tak toto je ten problém, že môžete a pravdepodobne väčšina ľudí, toto ja neviem zhodnotiť, kresťanov, dochádzajú k situáciám, keď sa začínajú pýtať, ako Ján, že tak si to ty, alebo ešte niekto iný mi má pomôcť. Kto mi pomôže v mojom probléme? Modlím sa, cirkev, všade som to vyskúšal, nič. Chápete tú otázku? Si to ty, alebo niekto iný mi má pomôcť? A my by sme čakali, že Ježiš začne teraz, no tak veď, no dohovorte a nech sa nebojí. Čo by ste povedali? Nech vydrží, však to, ani slovo. Tam je tak, až skoro by som povedal, drsne napísané. Však odkážte mu, čo ste videli. Slepí vidia, chromí chodia, tak ďalej. Nič o sebe nedokazuje, nejak ho nepovzbudzuje, len mu hovorí nepriamo, to, čo si prorokoval, je pravda. Si na dobrej ceste. Nevnímaš, čo Boh robí v tejto chvíli, pretože tomu nerozumel. Bol v tuneli. Preto som to nazval tunel. Dneska, keď sa vozíte tunelmi na autách, tak viete, že čo je GPS, ten on vám vypne. Hej, zrazu nemáte so satelitom kontakt. Tak viete, že tunel ide a že to raz skončí a že zase budete vedieť, kde ste. Ale kým ste v tuneli, tak jediné, čo vás vedie, je cesta, kde ide, ale z vrchu vám to nič nehovorí, pretože nemáte kontakt. A toto je, myslím, dobrá metafora na to, ako to vyzerá v tuneli, keď kresťan, ktorý je trénovaný Bohom, cvičený, Ján Krstiteľ ešte nebol kresťan, Ježiš hovorí, že ten, kto je v kráľovstve Božom, tak kresťan je viac ako Ján. Takže, lenže táto situácia nastáva, že zrazu máte vedomie, že Boh neodpovedá, ja len viem, či som na Božej ceste. Ak som začal túto cestu s Bohom, tak musím pokračovať. Ján sa dostal tam nie z hriechu, ani nie z toho, že neposlúchal nejakým spôsobom Boha. Dostal sa do väzenia, pretože bol na Božej ceste. Ježiš mu odkazuje, to, čo si prorokoval, je pravda. Si na Božej ceste, ale nič mu nevysvetľuje. A toto je jeden z najťažších tréningov, ktorý kresťan musí mať, ak je dlhšie kresťan. Ľudia, ktorí sa nedávno obrátili, väčšinou prežívajú 34. žalm. Všetky moje problémy vyriešil. Úžasne. A nemyslím si, že je nesprávne volať ľudí k tomu, všetky problémy Boh vyrieši. Ale ak vidíme len túto stránku veci a nikdy sa nehovorí o tom, že počkaj, Boh má aj tréning, kde chce, aby si bol verný, kde máš pocit, že na teba zabudol, Job je známy, však tak o Jobovi nemusím veľa hovoriť, keď sa ti zdá, že všetko je nespravodlivé, všetko je inak. A tam potrebuješ vydržať, vedieť, že si na Božej ceste. Samozrejme, ak je tam hriech, tak musíš robiť pokánie. Ale Ján nemal hriech v tom, že sa dostal do väzenia za hriechu. Hriech bol, že začal pochybovať. To bol hriech. Ale Ježiš mu to nevyčíta a dokonca ľuďom, ktorí to počuli, tak ho bráni. A hovorí o Jánovi, že tak, čo ste čakali, že kto to je? Že to je populárny človek, ktorý sa snaží páčiť ľuďom, to je o tej trstine. Väčšina vplyvných ľudí, či už politikov, alebo umelcov, alebo vedcov, vedcov možno nie až tak, pretože vedci by mali držať to, čo im robia pokusy, ale niekedy aj vedci, zvlášť humanitní vedci, sú ako trstina vo vetre. Proste toto sa ľuďom páči, tak to budeme hovoriť. To budeme maľovať, to budeme skladať.
to budeme vysvetľovať, hej, proste málo vedeckých disciplín sa vyhne takejto trstine, že sa to tam vede. Možno matematika, fyzika, ja neviem, toto nechcem riešiť, ale žiaľ, že aj to, čo sa volá veda, je proste máva to ľuďmi, ako spoločnosť chce, tak sa rozpráva. Alebo je to bohatý človek, ste išli za ním, lebo je krásne oblečený, má moderné šaty a proste je tam niečo na pohľad. No ja na Jánovi nič nebolo, ani na pohľad, ani to nebolo populárne, čo hovoril. A on hovorí, toto je naozaj prorok. A on ho, vlastne tú škodu, ktorú to narobilo, tak Ježiš tu napravuje. Pretože to, čo Ján urobil, urobilo veľkú škodu v nasledovaní Ježiša. Nevieme, čo sa dialo ďalej, ale Ježiš to čo si ako zachraňuje. To pohoršenie z pána Ježiša, ja poviem niekoľko prípadov, ktoré tam v Biblii máme, aby sme si uvedomili, že to nie je len ja. Na Ježišovi sa pohoršili v prvom rade jeho rodáci. Pamätáte si? Nazaret. Išli ho zabiť. To bolo pohoršenie nad Ježišom. Potom sa nad ním pohoršili farizeovia. Že nebol tak zbožný, ako si oni predstavovali. Jeho viera, jeho nasledovanie alebo poslušnosť Bohu nebola tak, ako oni predpisovali, zvlášť v otázke šabatu. Potom sa nad ním pohoršili aj vlastní príbuzní. Jeho vlastní bratia neverili v neho a mamička, tá uctievaná Mária mnohými, prišla za ním, že sa zbláznil. A chceli ho proste zachrániť od neho samého, lebo je to fanatik, ktorému preskočilo, no tak my sme príbuzní, no tak ho musíme nejako zachrániť. To je sila, nie? Takže príbuzní sa pohoršili, učeníci sa pohoršili. Pamätáte si, keď tú drahú kozmetickú masť vyliali na Ježiša? Judáša to tak dojalo, že išiel ho zradiť. A všetci ich hundrali. A už nehovoriac o ukrižovaní, kde všetci sa rozutekali. Takže v Biblii máme množstvo prípadov, keď sa ľudia pohoršili z pána Ježiša a nemôžeme si predpokladať, že ako chceme dôsledne nasledovať, že nepríde situácia, keď nás sám pán Ježiš, ktorý za nás zomrel a stal z mŕtvych, nepohoršil. A to riešenie, ktoré táto situácia naznačuje, je, že pán Ježiš v takej chvíli sa nezačne obhajovať. My by sme čakali, že nám začne rýchlo vysvetľovať niečo o sebe, ale tak ako Jánovi nič nevysvetľoval, povedal, domysli si. Komu si uveril? Si na mojej ceste? Tvoja viera nesmie spočívať v tom, čo vidíš, ale vo vzťahu k Ježišovi, ktorý je bez ohľadu na to, aké sú okolnosti, verný. Oswald Chambers, ktorého vám často citujem, napísal takú vetu, ktorá sa tu veľmi hodí. V Biblii nejde o vieru vo Božiu vládu, ale o vieru v Boha, ktorý vládne. Viera v Božiu vládu znamená, že sledujem, čo sa deje, a podľa toho hodnotím, či Boh vládne a či je tam. To je všetko veľmi pekné a do veľkej miery sa to dá. Sám pán Ježiš Nikodémovi povedal, že ak sa niekto nenarodí znovu, nemôže vidieť kráľovstvo Božie. To znamená, ak sa narodíš znovu, tak do veľkej miery vidíš kráľovstvo Božie a vieš, čo je od Boha, čo nie. No ale práve o tom sú tie hraničné situácie alebo tie krízy, ktoré ja tak asi príliš často, neviem, to už nechám navázať na otca, ale o ktorých hovorievam, kde zrazu toto neplatí a nič nevidíš. Si v tuneli. Kde je Božia vláda? Nemôžem veriť Božiu vládu, lebo nerozumiem ničomu. Ľudia sklamali, Boh neodpovedá, modlitby nefungujú. Všetko, čo predtým bolo, ako má byť, zrazu je inak.
Vtedy verím nie v Božiu vládu, ale v Boha, ktorý vládne. Boh vždy vládne, aj keď ničomu nerozumiem, aj keď ma popravia, ako Jána, alebo ma vyhodia, alebo ja neviem, čo sa so mnou stane, keď nie som uzdravený, keď nie som milovaný, keď nie som prijatý, keď nie som úspešný, keď všetko sa rozpadáva, ak som na Božej ceste, že teda Duch Boží ma neobvinuje, že toto je prehriech, lebo treba si uvedomiť, že niekedy sa dostaneme do takejto situácie z hriechu. Proste neposlúchame, je celkom jasné, že Duch Boží hovorí, tak toto si v tejto situácii preto, lebo tam si neposlúchal. Ale ak nás neobvinuje srdce, čo Ján hovorí, ak nás neobvinuje, tak máme dôveru, že teda Boh nemá proti mne nič, že mám odpustené. Že som dokonalý, ale že mám odpustené. A že v tuneli nie som preto, že som mal ísť inou cestou. Ale som na Božej ceste. Ale toto je tréning. Bohu na ničom tak nezáleží, ako na našom vzťahu k jeho osobe. Je nie ťažké byť kresťanom, alebo nasledovať Ježiša v situáciách, keď nám poskytuje služby. Rozumieme to? Keď nám Boh poskytuje služby, radosť, zdravie, vzťahy, menujte to, ja neviem, čo vám všetko, čo nám Boh poskytuje, za čo sa modlíme, proste množstvo vecí. A teraz, keď tie služby pozdrží, stojí nám Boh za to. A Boh chce ľudí, ktorí pre Pána Ježiša sú, ktorým viac záleží na vzťahu s ním, ako na čomkoľvek inom. A musím povedať, že toto je tréning, ktorý neviem, či zvládam. Seba nechcem hodnotiť, ale nechcem sa tu teraz prezentovať, akože, hej, pozrite sa na mňa. Ale nemôžete kresťanom toto nepovedať. Toto musíme zvládnuť, inak sme zastali na polceste, možno sme nestratili spásu. Mnohí stratili spásu, alebo zahodili spásu. Spása sa nedá stratiť, ale dá sa zahodiť. Ale ak chceme, aby cirkev rásla, aby sme boli svedectvom pre Ježiša, musíme ten tunel prejsť a budeme znovu v 34. žalme. Budeme vedieť, že Boh to všetko vedel, že tie naše pocity a vedomia, aj realita, že veci nefungujú, že to nebola trvalá situácia. Ale v tej chvíli nemôžete človekovi povedať, že neboj sa, to skončí a každý, neviem, ako Angličania má také príslovie, že každý oblak má zlaté či strieborný rám, viete, akože slnko svieti, tak tam vidíte. To sú také rečičky, ktoré nepomôžu. Takže skončím tým, že táto kríza Jana Krstiteľa je kríza, ktorá je tréningom pre každého učeníka, aby sa naučil stať na vzťahu a nie na tom, čo Boh koná. Vzťah Bohu musí byť bezpečný v každej situácii, inak naše svedectvo o ňom je nie úplne spoľahlivé. Pán Ježiš to prežil, keď bol na kríži a modlil sa: Bože môj, prečo si ma? Prečo si ma opustil? On bol jediný človek a Boh zároveň, ktorý tam vytrval. Prešiel cez ten tunel a prišiel k vzkrieseniu. My máme nie také zúfalé, také ťažké veci ako Pán Ježiš sám, ale nemôžeme čakať, že sa nám to nikdy nestane. Takže viera musí fungovať za nevysvetliteľných okolností, musí byť postavená na vzťahu k Otcovi a musí byť aj tam, kde nevieme o tom nič povedať, len vieme, že nasledujeme. Vieme, že Duch Boží tam je a že nás vedie. Takže zhrniem to takými tromi vetami. Boh je dobrý, ale to neznamená, že nám je vždy dobre. Myslím si, že písmo o tom svedčí na x miestach. V takých situáciách je dôležité mať istotu, že sme na Božej ceste a nie sa snažiť pochopiť všetky príčiny toho, prečo sme sa do toho dostali. Ak
za každú cenu chceme pochopiť, prečo, dostaneme sa do neviery, do pochybností, do veľmi, veľmi nepríjemných situácií, keď sa nevieme ani modliť. Snažiť sa pochopiť v takejto situácii, samozrejme, že sa pýtame, Pane, prečo, to je normálna ľudská reakcia, ale nesmieme podmieniť svoje nasledovanie odpoveďou prečo. Že teda Pán Boh povie preto. Ani Jobovi to nevysvetlil, čítate Joba. Na konci nie je vysvetlenie, Job, vieš, vyžiadal si teda Satán, alebo čo, ani slovo o tom. On hovorí, kde si bol, keď som toto robil, ja mám právo robiť s tebou, čo ja chcem, a nesnaž sa mi nahovoriť, že teda ty máš právo na odpovede. Nemáme právo na odpovede. Boh nám z lásky dáva odpovede a dáva nám ich dosť, ale keď nám ich nedá, tak musíme mať istotu, že sme na Božej ceste a nie, že všetkému rozumiem. A posledná vec, Ježiš nás vychová k tomu, aby naša viera bola nezávislá na okolnosti. Nezabudneme, že Ježiš sa nami chce pochváliť pred Otcom. Takú tu cirkev má. O tom hovorí prvý list Petra. Že viera, ktorá je vyskúšaná, bude na vašu slávu. Čím sa skúša viera? Tým, že nám je dobre? Ďaká Bohu, že nám je dobre a že Boh odpovedá. Ja tým nechcem povedať, že toto, že ten tunel, to je normálna situácia. To je zrejme problém mojej služby, že veľmi často o tom hovorím. Preto som začal 34. zaujímať. Ale moja skúsenosť je, že príliš veľa kresťanov začne považovať tunel za nekonečný, za nezvládnutelný, za dostatočný dôvod, aby prestali nasledovať. Moja výzva u mne k nám je, neprestaň nasledovať, nech je tunel akýkoľvek. Pretože tým oslavujeme Pána Ježiša, tým sa pripraví viera, ktorá nás nemá chváliť len tu, ale tam, kde Pán Ježiš povie, toto je moja cirkev a takýto sú vytrenované. Aby sme tam nemuseli so sklopenými ušami povedať, tak Pane, spasil si ma, no ale neviem, či mám povedať, to je všetko. Sláva Bohu, keď som spasený. Ale zrejme tam pôjde nie len o to, či som tam, ale aj o to, čo som pre majstra bol schopný prežiť, vytrvať, vydržať z lásky. Ježiš nenastojí, netrieska, netrestá, ale pozerá sa z láskou a čaká, či ho jeho, či má jeho utrpenie, presvedčí, aby som ho nasledoval. Pane, toto sú veci, ktoré sa ľahšie hovoria, ako prežívajú tam, kde sme sami, tam, kde máme neúspech, tam, kde sa nám zdá, že si na nás zabudol, že sa nič nedeje. Prosím, dovol, aby slovo, ktoré je v tvojom písme a ktoré sme teraz hovorili, aby povzbudilo každého, kto ide cez nejaký tunel, aby si mu dal vidieť na konci svetlo a vytrvať. Zrejme nie tak dlho bude trvať, že sa s tebou stretneme. Nech to, cez čo prechádzame v živote, má pre nás pozitívny a večný význam. Amen. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber tohoto YouTube kanála.